som tiež začal aj s chlastom, aj s hulaním trávy okolo 13, možno skôr. Cigarety som fajčil už ako 10 ročný snáď, alebo 11 som začínal fajčiť cigy. A vidíš, že ja som si týmto všetkým preskakal a teraz napríklad cigarety mi pripadajú jak úplne totálny nezmysel. Ja som prestal fajčiť zo dňa na deň, keď som krstil album Bulldozer, to bol môj prvý solo album v roku 2012 a v polke show som si uvedomil, že nevládzem dýchať. Okay. Že mám proste zásadu teplú, lebo ja som fajčil 40 červených denne takým štýlom, že som dofajčieval cigu a ak to bol už Weigel, tak som si od toho Weiglu odpadol druhú proste, vieš. A teraz mi to príde už ako veľký nezmysel.